Dobrý, mám pre vás dve správy. Jednu dobrú a druhú ešte lepšiu. Poprvé, bol som pozrieť ušatých kamarádov v Paríži, dať si trochu miestnej kapustovice a poriešiť tamojšie malé modré králiky. Predstavte si, lietadlo, v ktorom som mal odletieť, úrady nezabavili. Asi sa pomýlili alebo čo. Takže som tu a môžem vám zvestovať druhú dobrú správu. Moji málo zelení kolegovia s trápne malými ušami sa rozhodli na jeseň rozpútať hotové peklo. Nebudete mi veriť, ale ukecali Backstreet Boys, aby tu zadelili poriadny feší koncert. Je fakt, že sú to už 30-roční starí fotrovci, ale dodnes si zachovali hlasové rozsahy, masívne hitovky a pekné tepláky. Bude to čistý Backstreet Boysizmus. Sám som na nich zvedavý, pretože skončili v časoch, keď môj otec ani netušil, že raz bude vyskakovať na mamu. Teda, že bude pripustený. Teda, že no veď viete.